čomu by vlastne viedla vlastne tá naštartovanie tej spätnej väzby v tých regiónoch a to je taká regionálna špecializácia. A tá regionálna špecializácia môže byť v rôznych oblastiach. Ja neviem, dobre sa to predstavuje v tej hospodárskej oblasti, že nejaký Liptov bude proste viac sa špecializovať na turizmus, ja neviem, Novohrad sa bude špecializovať na nejaké biohospodárstvo, máme píly, máme tam nejaké suroviny, ja neviem, západ Slovenska sa bude špecializovať na tie automobilky, ktoré tu sú, hej, a že v tejto špecializácii, že vlastne otvoríme tie ruky tým samosprávam sa lepšie vlastne prispôsobiť tomu lokálnemu dopytu. No práve tá špecializácia vlastne potom láka aj ľudí vlastne sa možno vrátiť do toho regiónu, že proste, že vedia robiť, bo špecializácia proste prináša vyššiu pridanú hodnotu, vyššia pridaná hodnota prináša lepšie ohodnotenie, možno kvalifikovanejšie proste pracovné pozície a to môže nalákať vlastne tých ľudí z regiónu. No a my v Novohrade tu už aj začíname robiť a podarilo sa nám nalákať teda niekoľko ľudí z iných regiónov, ktorí sa zatiaľ sú to jednotlivci, ale práve v tom biohospodárstve už sa začínajú teda realizovať v regióne a robíme takú decentralizáciu z druhej strany a v podstate taký experiment, že čo by sa vlastne po tej reforme mohlo odohrávať aj v tých ostatných regiónoch.